Dámy a páni, vítajte na slávnostnom udeľovaní cien Prešovského samosprávneho kraja a cien predsedu Prešovského samosprávneho kraja za rok 2023. Privítajte prosím moderátora večera, Marcela Forgáča. Príjemný podvečer. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi mi to pomohlo. Musím povedať, že navzdory 30 rokom praxe a navzdory mnohým priamym prenosom televízií, toto je špeciálne miesto. Ak sa pozeráte na vypredanú sálu divadla Jonáša Záborského, tak má to svoju extrémnu silu. Jediné, čo to zľahčuje, je fakt, že nikto z vás neplatil, ale napriek tomu musím povedať, že s tvorcami a so všetkými ľuďmi, s ktorými pripravujeme dnešný gala večer, máme tak trošku motýliky. Chceme, aby to dobre dopadlo, pretože je to stretnutie veľmi vzácne. Stretnutie vzácne so vzácnymi ľuďmi, ktorí sú vzácni svojim výkonom a reprezentáciou nášho kraja. A bolo mi ešte povedané, že keď diváci poriadne zatlieskajú, tak z nás všetko opadne a môžeme začať naozaj naplno. Dobrý večer. Dovoľte, aby som si pomohol materiálmi, ktoré tu mám. Máme naozaj ohromné množstvo informácií, extrémne, a potrebujeme, aby sme vám celú tú správu odovzdali tak, ako je, aby to naozaj bolo kompletné a komplexné. Dnes oceníme ľudí, ktorí sa zaslúžili o mimoriadny prínos pre rozvoj Prešovského samosprávneho kraja a slávnostne dnes udelíme najvyššie ocenenia Prešovského samosprávneho kraja. Je mi cťou vám dnes predstaviť 6 výnimočných osobností, laureátov cien Prešovského samosprávneho kraja a ceny predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Osobnosti, o ktorých hovoríme, dosiahli pozoruhodné úspechy v oblastiach zdravotníctva, školstva, ochrany životného prostredia, cezhraničnej spolupráce a kultúry v našom kraji. Svojím aktívnym úsilím, ochotou a obetou prispeli k rozvoju a mimoriadnemu zviditeľneniu nášho kraja. Dámy a páni, dovoľte, aby som najskôr osobne privítal našich hostí, respektíve na začiatok hostiteľa. Predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán Milan Majerský. Máme tu aj vzácnych zahraničných hostí a samozrejme dlhoročných priateľov. Maršálek podkarpatského vojvodstva, pán Vladislav Ortiel s delegáciou. A na tejto úrovni ďalšia návšteva, mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Poľskej republiky na Slovensku, jeho excelencia pán Mačej Ručaj a zástupcovia diplomatických zborov. Vítame srdečne šanovného pánstva z Rzeči Pospolitej, bardzo, bardzo nám miło. Ďalej excelencie a cirkevných predstaviteľov, vítajte. Podpredsedovia Prešovského kraja. Poslankyne a poslanci zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. Vážené primátorky a primátori miest a starostky, respektíve starostovia obcí. Zástupcovia štátnej správy a samosprávy. Pozdrav patrí aj pánovi riaditeľovi divadla Jonáša Záborského, pán Jan Hanzo. Ďakujeme za naozaj fantastické zázemie. Pozdravujeme významných obchodných partnerov, ctené dámy, vážených pánov, milých hostí a samozrejme vás, ctení laureáti, vďaka ktorým sa tu dnes všetci spoločne stretávame. Vyzerá to tak, že dnes, keď skončíme, tak trošku vás budú páliť dlane, ale myslím, že je to absolútne v poriadku, pretože, ako som už naznačil, tlieskať budeme naozaj tým najlepším a tým najvýnimočnejším. Musím povedať, ako človek, ktorý sa narodil v kráľovskom meste Kežmarok, detstvo prežil celé v Poprade a druhým môjim rodným mestom Prešov, v ktorom som strávil 10 rokov a plus jeho dva najlepší kamaráti sú Rusíni, jeden zo severu, jeden od Humeného, takže je veľmi jednoduché ctiť si tento večer a užiť si ho naozaj naplno a som veľmi hrdý na ľudí, ktorých budeme oceňovať. Poďme sa teraz pozrieť na samotný artefakt, ktorý vidíme. Samozrejme máme dve ceny. Jednak je to cena Prešovského samosprávneho kraja a cena predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Je to verejným ocenením jednotlivcov alebo kolektívov za ich výnimočný prínos a mimoriadne úspechy. Ako som už naznačil, tieto ocenenia sa udeľujú tým, ktorí v danom roku významne prispeli k obohateniu ľudského poznania v oblasti školstva, vedy, výskumu a techniky, v kultúre, umení a športe doma alebo v zahraničí.
Tieto významné verejné ocenenia sú pravidelne udeľované od roku 2004. Dnešný deň nás privádza k oslave už 19. ročníka, na ktorom budú zverejnení laureáti týchto najvyšších krajských ocenení. Laureáti 19. ročníka sa zaradia medzi zvučné mená nositeľov ceny Prešovského samosprávneho kraja. Nemožno nespomenúť neurochirurga Juraja Šteňa, akademického sochára Štefana Kovala, prípadne horolezca Petra Hámora, jediného Slováka, ktorý vylizol na všetkých 8 tisícoviek. Ak hovoríme o tejto cene, tak je možné uviesť aj speváčku Katarínu Koščovú, fantastického slovenského vedca Pavla Čekana, titulárneho kanonika Vasila Kormaníka, historičku Noru Barátovú, hudobnú skupinu Slnovrat, ale aj department Horné Pyreneje a mesto Lurdy či Ľubovnianske múzeum. Dámy a páni, ak sú Lurdy na našej strane, zle to dopadnúť nemôže, to už je jasné. A v tejto chvíli dovolte, aby som privítal nášho hostiteľa, predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán Milan Majerský. Ja verím, že keď už dôjde k tým oceneniam, tak trošku zasvietime aj do publika. Zatiaľ je to pre mňa jazda oproti diaľkovým, ja vás vôbec nevidím. Sami pekní ľudia. Úžasné. Dobrý večer. Aha, tak už viem, prečo ste ma zavolali, aby ste vyzerali majestátnejšie. Sú aj detskí moderátori, fantastickí. Vaša excelencie, otcovia biskupy, vaša excelencia, pán veľvyslanec, honorárna konzulka, generálna konzulka, honorárni konzuli, vaša excelencia, každý, kto tu je pre nás veľkou excelenciou, ale dnes je veľkým a vzácnym darom pre nás návšteva z Poľska. Čiže Vladislav a tvoja delegácia, ktorá tu s tebou je, vitajte medzi nami. Ešte raz veľký potlesk pre vás. Páni poslanci Prešovského samosprávneho kraja, mesta Prešov, páni primátori, primátorky, starostovia, starostky, riaditeľky našich inštitúcií, škôl, či už kultúrnych organizácií alebo domov sociálnych služieb. Som rád, že ste prijali toto pozvanie a samozrejme som rád, že prijali pozvanie aj vaši blízky a prijali pozvanie aj hostia, ktorí participujú na rôznych podujatiach či aktivitách Prešovského samosprávneho kraja. Už sa vám stalo, že ste zmenili svoj sen na skutočnosť? Mnohým z tých, ktorí tu dnes budú ocenení, sa to udialo. Niekto to nazýva snom, niekto to nazýva víziou, niekto toho hovorí, že to je moje poslanie či povolanie, ale nič nie je zadarmo. Do všetkej činnosti, ktorú robíme, musíme vložiť veľké úsilie, veľkú námahu a musíme sa aj odriekať a dať do toho všetko, čo v nás je. Naozaj sú to ťažké a namáhavé dni a roky činnosti a niekedy si povieme, že nemá to zmysel a potom stále okolo vás sa myhne nejaká osoba, niekto blízky, či už z rodiny alebo priateľov, ktorí vás naštartuje a povie vám, tak poď ďalej, ešte to má zmysel. A určite, ak nemyslíš iba čiste na seba, ale predovšetkým na tých druhých, tak toto tvoje povolanie, tá tvoja vízia, tvoj sen, tvoja činnosť bude dávať zmysel. A tu už narážam na to, že ak chceme byť za všetkým tým iba my, iba ja, tak to je málo. Ak v tom všetkom, čo robíme, budeme vidieť tých druhých, ak tú činnosť a námahu vynaložíme pre dobro druhého, pre dobro blížneho, vtedy to má o mnoho väčší zmysel a dáva tomu všetkému úplne iný rozmer. A práve aj dnešný gala večer je veľký tým, že je umocnený životnými príbehmi našich laureátov, ale je umocnený aj niečím ďalším. A to je čas adventu, ktorý nám dáva veľkú nádej, ale je to aj časom veľkých zázrakov prípravy na Vianočné sviatky.
Aj tu za mnou už sú pripravené vianočné stromčeky, ktoré nás navodzujú k tomu, že tak ako pod nimi niekedy hľadáme tie darčeky, možno kto nám čo dal, či si na nás spomenul alebo nie, aj keď povieme, že darčeky nie sú, alebo Vianoce nie sú o darčekoch a darčeky nie sú tým hlavným zmyslom Vianoc, predsa len každý niečo možno očakáva, že tam nájde od svojho blízkeho, aj keď iba drobnosť. Ale najdôležitejšie sú práve tie osoby. Najdôležitejší sú práve tí ľudia, ktorí sú okolo nás. Bez nich by každý darček, každé stretnutie nemalo zmysel. Práve preto som rád, že aj laureáti, teda ocenení, aj my môžeme tvoriť jednu veľkú komunitu toho, čo tvorí aj náš kraj a čo aj nás robí lepšími, krajšími, vďaka týmto ľuďom, ktorí dnes budú ocenení na tomto pódiu. Aj keď si niekedy povieme, že však samému sa mi možno bude kráčať ľahšie, ale všetko toto doplňajú aj možno také črepinky pekných chvíľ, keď zistíme, že sami to ďaleko nedotiahneme. Existuje taký príbeh, že ak chcel ísť niekto na hostinu, keď kráľ pozval a jeden bol chromý a druhý bol slepý, tak si povedali, nemôžeme ísť, lebo ja som chromý a ten je slepý. A potom si povedali, tak chromý povedal, tak pozri, ty vidíš, ja nemôžem chodiť, zober ma na plecia, ja ti budem hovoriť, kade máš ísť. A dostali sa na hostinu. Ak budeme jeden druhému darom, blížnym a budeme si pomáhať, tak dôjdeme šťastne na tú jednu veľkú hostinu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za vrúcne úprimné slova nášho hostiteľa. To, že odišiel do zákulisia, znamená, že išiel si pre insígnie, ktoré samozrejme chce mať už pri samotnom udeľovaní jednotlivých cien. Dovoľte teraz, aby som vám predstavil cenu predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Táto cena reprezentuje voľne tvarovaný objekt pripomínajúci ľudské srdce, obomknuté po stranách krídlami. Symbolizuje citovú spolúčasť na každom tvorivom počine ako neodmysliteľnú súčasť rozvoja ľudskej civilizácie. Srdce, prameň životnej energie a vitality, pripomína neustálu dynamiku a premenu. Rovnako v sebe nesie výzvu k spolupatričnosti a vzájomnému porozumeniu. Autorkou diela je akademická sochárka Eva Fischerová. Počkáme samozrejme na nášho hostiteľa. Naozaj, tak ako som hovoril, patrí sa to, aby bol teda ozdobený kompletnými insigniami. Už sa tak deje. Prešovského samosprávneho kraja. Dobrý večer inak. Išli sme striktne podľa protokolu, nebolo kedy sa naozaj ani pozdraviť, takže teraz už je tu moment, kedy vám predstavíme prvého oceneného. Jeho meno je Mikuláš Michelčík. Lásku k prírode zdedil po svojom otcovi, ktorý bol lesníkom, poľovníkom i prvým riaditeľom TANAPu. Rodák z osady Čierny Váh sa po vysokoškolskom štúdiu zamestnal ako lesník, no prešiel si rôznymi funkciami. Stál pri zrode Ústavu pre výchovu a vzdelávanie pracovníkov lesného a vodného hospodárstva vo Zvolene, neskôr sa stal jeho riaditeľom. Spolu s kolegami vytvorili základy pre moderné učňovské školstvá a založili viaceré lesnícke učilištia. Ďalšie prevzali do správy. Taktiež doplnili trojročné odbory štvoročnými s maturitou, aby mohli ich absolventi pokračovať štúdiom na Vysokej lesníckej škole. Bol zástupcom riaditeľa správy TANAPu, neskôr sa stal riaditeľom štátnych lesov TANAPu. Počas jeho pôsobenia sa snažil nadviazať na odkaz svojho otca a jeho filozofiu, že lesnícke práce, ochranu prírody a poľovnícke, turistické či rekreačné funkcie lesa nie je možné od seba oddeliť. Mikuláš Michelčík a jeho videovizitka. Nech sa páči. S otcom som veľmi často chodil vonka. On bol jednak lesník, jednak poľovník a ja som sa zúčastňoval obidvoch jeho záľub a tým som nasával vlastne všetky zážitky, ktoré sa v prírode odohrávali. A to vlastne predurčilo aj celý môj ďalší život. Keď som prišiel na rezort lesného vodného hospodárstva za funkciu prvého námestníka pre lesy, tak som vpadal do
veľmi vážneho problému, to je otázka pri navrátení vlastníckych a užívacích práv pôvodným vlastníkom, ktorým tieto práva boli odobraté a stratili oni samotný kontakt s tým vlastníctvom a predstavovali si, že na tomto vlastníctve rýchlo zbohatnú, keď budú predávať drevo. Niektorí špekulanti a priekupcovia využili túto situáciu a vlastne došlo až k drancovaniu lesov na Slovensku. A úlohou mojou a môjho kolektívu na ministerstve bolo vlastne vytvoriť také prostredie, aby sa to zastavilo. Bolo treba skutočne presvedčiť skutočných vlastníkov o tom, že lesník nie je proti ním, ale že vlastne dokázal sa po tie 10 ročia starať o ten majetok. My sme napríklad dokázali z bývalých dvojročných učilišť, ktoré pôsobili v minulosti, presadiť, zvýšiť úroveň vzdelávania natoľko, že bolo možné lesnícke odborné učilišťa považovať za úplné stredné školy. To znamená, bolo možné postúpiť ďalej na ďalšie lesnícke vzdelávanie. Najkrajší deň v práci bol vtedy, keď ja som ráno o 3:00 vyšiel na posed pod Vysokými Tatrami, tu na spodnej hranici lesa, aj s puškou. Pozeral som, ako vychádza vysoká zverná polia a pozrel som sa, ako lúče slnka z východu osvetľujú štíty Tatier od vrchu až dole postupne a zlátia tie prírodné skvosty, ktoré Tatry majú, tak to sú zážitky, ktoré by som doprial každému a to bol najkrajší zážitok, ktorý ja v Tatrách zažívam. Ešte aj dneska, aj keď už bez pušky. Milí hostia, cenu predsedu Prešovského samosprávneho kraja za výnimočnú dlhoročnú činnosť v oblasti odborného lesníctva, lesného hospodárstva a ochrany prírody Prešovského kraja získava lesník a ochranár Mikuláš Michelčík. Z nášho pohľadu po ľavom krídle sa laureát pomaličky blíži na pódium. Vítajte, pekné popoludnie, blahoželáme. Pán Michelčík, nech sa páči, mikrofón je váš. Vážený pán predseda Prešovského samosprávneho kraja, vážené dámy, vážení páni, nebýva v našej spoločnosti zvykom oceňovať ľudí za celoživotnú prácu, keď je viac ako 20 rokov na starobnom dôchodku. Ale stalo sa, ja to beriem a veľmi si to vážim. Keď som rozmýšľal, čo sa udialo, že sa tomuto kroku prikročilo, začal som uvažovať, že asi sa mení troška názor, pretože naša lesnícka rovnošata v minulosti nebola veľmi obľúbenou farbou pre rôzne typy, ale najmä pre vysoko postavených politických funkcionárov v nedávnom období. A že sa to mení, je asi tá skutočnosť, že som aj dneska tu. Chcel by som osobitne poďakovať všetkým tým, ktorí ma navrhli na túto cenu, ktorí mi ju schválili a veľmi si to vážim. Vážim si to o to viac, že som si vedomý, že naša uniforma nás zaväzuje k starostlivosti o to najcennejšie, čo človek v našej republike, ale nie len v našej republike má, a to je prírodné a životné prostredie. Moje ocenenie chápem ako ocenenie predchádzajúcich generácií tisícov lesníkov, ktoré pôsobili na našom území, ako ocenenie všetkých tých, ktorí dneska sa starajú o naše krásne lesy a ocenenie najmä mojich kolegov a kolegyň, ktorí sa na to už veľmi zďaleka pozeráme a ešte si dovolíme k tomu aj niekoľko pripomienok povedať. Chcel by som, vážené
osadenstvo, ktoré sa tu zišlo, poprosiť o jednu maličkosť. Vo vašom krásnom meste pôsobí Stredná lesnícka škola, jedna z 3 lesníckych škôl na Slovensku. Absolventi týchto škôl sa rozídu každoročne na vonkajšie pracoviska, okrem tých, ktorí idú ďalej študovať, na vonkajšie pracoviska štátnych a neštátnych lesov a zabezpečujú, aby aj naďalej mohli v našej republike ľudia dýchať čistý vzduch a piť zdravú vodu. A ja vás prosím, podporte ich a držte im palce. Je to generácia, ktorá nás vytiahne k ďalším métam. Ďakujem vám veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujeme. Než si predstavíme ďalšieho oceneného, chcem poprosiť všetkých laureátov, berte to ako takú technickú poznámku, aby sme sa skúsili ladiť aj pri tom odovzdávaní tých cien tak, aby nás vedeli odsnímať kamery, respektíve fotografické prístroje, ktoré sú orientované týmto smerom, tak aby sme z toho mali aj my, aj vy jednu naozaj peknú spomienku. A teraz už dovolte, aby som predstavil ďalšieho oceneného. Je to Podkarpatské vojvodstvo. Prešovský samosprávny kraj spája s Podkarpatským vojvodstvom, dlhodobá spolupráca a po 15 rokoch, ako ste mali možnosť vidieť, aj intenzívne priateľstvo. Základy tohto cezhraničného partnerstva boli položené podpísaním spoločnej dohody o spolupráci v roku 2008. Vzájomné kontakty na oboch stranách sú silné a živé, neostávajú len na papieri či na úrovni oficiálnych fór. Naopak majú veľmi konkrétnu podobu aktivít zameraných na vzájomnú propagáciu a vzájomnú podporu. Regióny dlhodobo spolupracujú napríklad na spoločných aktivitách v rámci Interregov, pútnického turizmu či budovania medzinárodného tranzitného koridoru Via Carpatia. U partnerov z Podkarpatského vojvodstva si kraj cení mimoriadnu ústretovosť, aktívny prístup a korektné vzťahy, ktoré, ako sme už naznačili, presiahli rámec formálnych kontaktov a sú veľmi vrúcne a srdečné. Poďte sa teraz spoločne so mnou pozrieť na vizitku ďalšieho oceneného. Jako, że tak powiem, dwa kraje, które mają wspólną granicę, Polska i Słowacja, jesteśmy, znaczy po pierwsze musimy i powinniśmy współpracować, ale tu nie ma tej formuły przymusu. My to robimy naprawdę z wielkim sercem i z wielkim oddaniem, bo też taki sam wymiar tej współpracy jest po drugiej stronie granicy. Przede wszystkim te przygraniczne okręgi mają te cechy wspólne, że nie są najlepiej rozwinięte gospodarczo. Nasza współpraca opiera się na dużych i małych projektach, to sobie cenimy te małe, bo one w znaczeniu tego, jakie efekty osiągają w tej lokalnej społeczności, są naprawdę z dużymi efektami społecznymi i gospodarczymi. Współpraca z krajem preszowskim bardzo nas cieszy i bardzo sobie cenimy wszystkie projekty, które realizujemy w ramach tej współpracy, czy one dotyczą Interregu, czy też wychodzą poza ten obszar. Przede wszystkim lubimy te projekty, które wchodzą w zagadnienia związane z dziedzictwem, z kulturą, z turystyką w Karpatach, bo nasza część Karpat i myślę część Karpat w Preszowie jest bardzo, bardzo znacząca. Na pewno ważnym elementem jest infrastruktura drogowa. Chcemy, żeby nasi turyści, nasi mieszkańcy, którzy odwiedzają kraj preszowski, mogli poruszać się po dobrych, bezpiecznych drogach i takie projekty realizowaliśmy. No przede wszystkim kochamy góry i cieszymy się bardzo, że możemy trochę wyższe góry zobaczyć po stronie słowackiej w Preszowie. Na nartach na Słowacji i w kraju preszowskim jeździłem. I do tego na pewno chciałbym wrócić i też w dalszym ciągu takie plany mam. Bardzo mi się podobało oczywiście Muzeum Wendy Warhola i cieszę się bardzo, że to muzeum dziś przechodzi kompletną renowację. Jest bardzo dużym projektem, który no, za chwilę będzie nam dawał ten element, znaczy tą możliwość odsłony tego wielkiego dziedzictwa w nowych uwarunkowaniach. No i też myślę, że centrum kongresowe, które miałem możliwość odwiedzać, no po prostu pozostanie w mojej pamięci. Ta współpraca jest dziś dobra, jest serdeczna, jest naprawdę przyjemna i myślę, że taka powinna pozostać.
cenu predsedu Prešovského samosprávneho kraja za dlhoročné priateľstvo a partnerstvo, intenzívny rozvoj cezhraničnej spolupráce a mimoriadnu angažovanosť pri podpore Karpatského regiónu získava teda Podkarpatské vojvodstvo a cenu preberie maršálek Podkarpatského vojvodstva Vladislav Ortil. Ďakujeme pekne, blahoželáme, nech sa páči, mikrofón je váš. Wielce szanowny panie predsedo, Milanie, przyjacielu Podkarpacia, bo tak powinienem zacząć, mając na uwadze naszą naprawdę wieloletnią współpracę. Vážený priateľ Milan, predseda Prešovského samosprávneho kraja, takto by som mal začať vlastne, takto by som mal začať. Pardon. Ekscelencjo, panie ambasadorze, wielce szanowna pani konsul, panie i panowie, wszyscy zgromadzeni na tym, myślę, ważnym, bardzo ważnym wydarzeniu w prešovským kraju. Vážená excelencia, pán veľvyslanec, vážená pani konzulka, vážený pán konzul, všetci tu prítomní na takomto veľmi dôležitom zhromaždení pre Prešovský samosprávny kraj. Bardzo dziękuję za to wyróżnienie dla naszego regionu, dla Podkarpacia. Jak się zdołałem zorientować, jest to pierwszy polski region, który uzyskuje takie wysokie wyróżnienie nadane właśnie przez predsedę Prešovského samosprawnego kraju. Ďakujem veľmi pekne za náš región, za región Podkarpatského vojvodstva. Ak sa nemýlim, je to prvýkrát, čo takýto región získava ocenenie Prešovského samosprávneho kraja a pána predsedu. To dla nas wyróżnienie, ale także oczywiście i zobowiązanie. Myślę, że wszyscy wiemy i zresztą Milan to już powiedział, jako samorządowcy pracujemy na co dzień bardzo ciężko, troszczymy się o sprawy rozwoju społecznego, o sprawy rozwoju gospodarczego. Ciągle myślimy o tym, żeby jak najlepiej rozwijały się nasze regiony, ale takie rzeczy jak dziś, takie sytuacje są dla nas naprawdę bardzo, bardzo miłe. Takáto cena, takéto ocenenie je samozrejme aj záväzkom a všetci vieme, akú ťažkú prácu vykonávame, aká ťažká práca nás čaká, či už sa týka spoločenského alebo hospodárskeho rozvoja týchto regiónov, ale aj takéto situácie majú miesto a sú naozaj príjemné. Dzisiaj, żeby dotrzeć do Preszowa z Rzeszowa, trzeba jechać 3 godziny. Ale myślę, że wszyscy jesteśmy tego świadomi, że te nasze wspólne plany po obu stronach i w Polsce i na Słowacji spowodują, że ten czas skróci się do 2 godzin i oby to jak najszybciej się stało. Myślę, że nasza współpraca do tego się też wielce przyczyni. Dnes, keď som išiel do Prešova z Žešova, trvalo to 3 hodiny. A samozrejme všetci máme plány a pevne veríme teda, že aj vďaka plánom na Slovensku a v Poľsku sa tento čas skráti na 2 hodiny a že my budeme môcť takto vlastne realizovať našu spoluprácu. Szanowni Państwo, korzystając z tego okresu Adwentu, tego czasu przedświątecznego, chciałbym złożyć wszystkim mieszkańcom Preszowa, wszystkim Państwu tu obecnym na tej sali, mojemu drogiemu przyjacielowi Milanowi i dla Państwa wszystkich rodzin złożyć najlepsze życzenia świąteczne, zdrowych, spokojnych świąt, radosnego świętowania, Szanowni Państwo.
všetkým vám v tomto adventnom čase by som chcel teda zaželať všetkým vám Prešovčanom, všetkým prítomným, tebe, môj drahý Milan, vašim rodinám, veľa zdravia, veľa pokoja v tomto sviatočnom čase. Wiele nas łączy. Wiele mamy jeszcze do zrobienia i myślę, że przed nami dużo wyzwań i realizacji, które będą kolejnymi odsłonami pomyślności naszych regionów i także naszych krajów. Veľa nás spája, ale zároveň je pred nami aj veľa práce, veľa víziev a veľa rôznych realizácií, tak, aby sme priniesli úspech našim obom regiónom. Chcę Państwa zapewnić, że statuetka to wyróżnienie dla tego regionu będzie stało pod choinką po prostu w Podkarpackim Urzędzie Marszałkowskim. Będzie to piękny prezent od Aniołka na te święta i na ten nowy rok. A chcem vás ubezpečiť, že toto ocenenie, ktoré som dostal, bude u nás na úrade maršálka pod stromčekom ako taký dárček vianočný. Chociaż wszyscy o tym będą wiedzieli, ale to na pewno będzie dla wszystkich miła i bardzo serdeczna niespodzianka. Kłaniam się Państwu, jeszcze raz serdecznie dziękuję i życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Bude to pre všetkých veľké prekvapenie, určite aj keď niektorí o tom možno vedeli. A ešte raz vám všetkým srdečne ďakujem a úctivo sa kláňam. Dziękuję bardzo. Jak pan widział, panie marszałku, to jest region, gdzie wszystkie zrozumiają, nie wszystkie mówią. A okrem toho my sme krajina, ktorá, ak sa vydáme cestou, rýchlo postaviť cestu, my to budeme zmaknúť veľmi, veľmi rýchlo. Nesmie tam byť tunel. OK. Poďme vyhodnotiť ďalšieho laureáta ceny predsedu Prešovského samosprávneho kraja za rok 2023. Pre mňa veľmi milý moment. Je to Peter Milčák. Vyštudovaný učiteľ si po revolúcii založil v Levoči vlastné vydavateľstvo. Modrý Peter sa už od začiatku venoval vydávaniu hodnotnej neziskovej literatúry, slovenskej a prekladovej poézie, ale aj kníh pre deti, literárne teórie, prózy či drámy. Do slovenských knihkupectiev Peter Milčák priniesol knihy popredného svetového prozaika a dramatika Nóra Jona Fosseho, ktorý sa neskôr stal nositeľom Nobelovej ceny za literatúru. Vydal tiež cudzojazyčné antológie súčasnej slovenskej poézie v angličtine, nemčine, francúzštine či poľštine a je autorom 3 básnických zbierok. Pôsobil v Kanade, neskôr pracoval ako lektor slovenského jazyka a kultúry na Varšavskej univerzite, Bieloruskej štátnej univerzite v Minsku a Slieskej univerzite v Katoviciach. Viac ako 20 rokov organizuje najväčší festival pôvodnej poézie na Slovensku s názvom Stretnutia. A teraz vám ponúkame aj jeho videovizitku. Od roku 2003 pôsobím ako lektor slovenského jazyka a kultúry na rôznych univerzitách vo svete. Pre mňa sú dôležité básne, lebo je taký slávny americký biológ, volá sa Louis Thomas, a on má veľmi peknú vetu, hovorí, že ak je vesmír zámkou, potom kľúčom k nej je skôr metafora než miera. A to hovorí ako exaktný vedec. Teda spolieha sa skôr na metaforu ako na niečo, čo je racionálne a veľmi exaktné. Nikdy som nevydával žiadne knihy, ktoré by prinášali nejaký finančný prospech, ktoré by som naozaj vydal s cieľom, aby som zarobil. Pri slovenskej literatúre naozaj aj je to ťažké. Takže je to naozaj taká vášeň k literatúre, viera v to, že slovenská literatúra je hodnotná, má európsku úroveň, teda usiloval som sa istým spôsobom aj tú slovenskú literatúru vyviesť do zahraničia. Úplne najúspešnejším projektom bolo vydanie výberu z básni Miroslava Válka. Pri tom vydaní sa mi podarilo nájsť spoluvydavateľa vo Veľkej Británii, vydavateľstvo Bladex Books, čo je najvýznamnejšie britské vydavateľstvo poézie. Samozrejme, je dôležité vydávať predovšetkým slovenskú literatúru doma na Slovensku, ale ak sa dá, aby tá literatúra prekročila hranice, tak tomu treba pomôcť. Modrý Peter nie je veľké vydavateľstvo. Počtom kníh je v podstate malým vydavateľstvom, ale myslím, že tie knihy, ktoré vydávame, že sú naozaj dôležité a že ten význam je oveľa teda väčší.
aj napriek takým rôznym ťažkostiam si myslím, že to má význam a že je dobré, že máme na východnom Slovensku takéto vydavateľstvo. Nemusí byť všetko v Bratislave. A ak budeme parafrázovať, tak ja tvrdím, že Modrý Peter je aj kľúčom, aj metaforou, aj mierou. Cenu predsedu Prešovského samosprávneho kraja za výnimočný prínos v oblasti rozvoja slovenskej literatúry a knižnej kultúry získava vydavateľ, básnik a prekladateľ Peter Milčák. Peter, samozrejme, blahoželáme aj k predvčerajším narodeninám. Blahoželáme k ďalšiemu úžasnému počinu, to znamená Andričíkov preklad Garyho Snydera, ktorý veľmi, veľmi zarezonoval na slovenskej literárnej scéne. A toto už je mikrofón, ktorý je pre teba. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý večer. Ďakujem za toto ocenenie, ktoré vlastne vnímam ako také ocenenie pre kultúru, ktorá často býva ako keby na konci nevnímaná alebo nedoceňovaná. O to viac, že je to ocenenie pre kultúru, ktorá je, povedal by som, v istom zmysle špecifická, lebo tuším od čias romantikov alebo romantizmu na Slovensku nenarastá počet čitateľov poézie. Počítajú sa naozaj na desiatky. Vydavateľstvo Modrý Peter vzniklo v roku 1991 v takej túžbe po možnosti slobodne publikovať po tých 10 ročiach neslobody. A vlastne všetko sa to dialo aj v takej viere, ktorú som mal v silu jednak duchovného spoločenstva, ktorému verím, a jednak aj v silu občianskej spoločnosti, ktorej tiež verím. A napriek tomu, že písanie ako tvorivá činnosť alebo prekladanie ako tvorivá činnosť je vyslovene individuálna práca a v tej chvíli autor nemá nikoho na pomoci, len samého seba, tak to, čo tvorí, nie je pre ňo samého, ale je pre tých ľudí, ktorí žijú s ním v tom jednom spoločenstve a ktorí to možno raz budú čítať. Tomu pomáha teda aj vydavateľ a ja by som bol vlastne veľmi rád, ak by knihy slovenských autorov boli čítanejšie, ako momentálne sú, pretože ako autor, ako vydavateľ viem o tom, že špičky slovenskej literatúry majú minimálne európsku úroveň. Takže verme tej slovenskej kultúre a dajme jej šancu aj v ďalších rokoch. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Dáme trošku oddychnúť aj nášmu hostiteľovi, ktorý samozrejme opäť príde na pódium. A teraz dovolte, aby som medzi nás pozval legendárnu vokálnu skupinu Fragile. Charge it, point it, summit, press it, snap it, quickly raise it, ride it, got it, base it, save it, load it, trick it, quickly ride it, like it, play it, burn and rip it, drag and drop it, zip and zip it, let me feel it, call it, find it, view it, go it, get it, lock it, surface, scroll it, pause it, click it, close it, crack it, switch, update it, pin it, ready, tune it, bring it, scan it, sign it, fax it, name it, touch it, bring it, pay it.
the legend of the phoenix. Yeah. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force of love beginning. We from the far to give up who we are. This is the part, and it goes to the stars. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get up all night to get lucky. Hey, we gon' celebrate. Oh yeah, alright, start to dance. One more time, we gonna celebrate. Work it harder, Make better, do it faster, makes us stronger, more than our work is never. Work it harder, better, do it faster, stronger. Work it hard, work it harder, better, do it faster, make us after our work is never. Work it, make it better, do it, make it stronger, more than Music's got me feeling so free. Celebrate and dance for free. One more time, music's got me feeling so free. We gonna celebrate, celebrate and dance for free. Celebrate, hey, just feeling. Music's got me feeling free. One more time, music's got me feeling so free. We gonna celebrate, celebrate, dance to the stars. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up for one more night. We're up all night to the sun. Celebration, Feeling so free. Oh, one more night. We're up all night to the sun. Around the world, feeling so. work is never over. Dobrý večer, Prešov! Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi sme sa sem tešili. Asi 6 hodín. Ďakujeme. Ďakujeme, že tu môžeme byť. Je to pre nás česť pri takomto skvelom večeri tu byť a zaspievať vám nejakú pieseň. No a samozrejme, že by bolo fajn, keby sme sa všetci tak nejak pripravili na Vianoce, tak vám zaspievame aj vianočné piesne. A dohodli sme sa, že vám zaspievame pieseň, ktorá sa vám bude určite páčiť, lebo počas minulého režimu každý mal rád Bonnie, takže od skupiny Bonnie M vám zaspievame teraz pieseň. Volá sa Mary's Boy Child. Long time ago in a Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watched their flocks by night, they saw a bright new shining star. Hear a choir sing a song, music seemed to come from afar. Heard down hear the angels sing, a new king born today, and then shall it forevermore, because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found a place to born the child.
forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing, listen to what they say. Dead men shall live forevermore because of Christmas Day. Ba-da, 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 ba-da. And then I found a little Guinness table of love, and in her magical and dark, Mary's little child was born. And now hear the angels sing, a new king born today. Dead men shall live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing, hallelujah. Listen to what they say. Dead men shall live forevermore because of Christmas. Teraz vám zaspievame veľmi známu, populárnu vianočnú pieseň, ktorá je populárna po celom svete. Tak vás musím upozorniť, lebo prosím vás, môžete si to točiť, hej, ale nespievajte do toho, hej. Lebo tie telefóny to normálne snímajú. Potom my poznáme tie videá, že na obraze je Fragile a vo zvuku je... Potom nás nechcú nikde volať, hej. Ďakujeme za porozumenie. Ostatní si samozrejme môžete spievať Jingle Bells. I like to sleigh, I like to sleigh, I like to sleigh, I like to sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. I like to sleigh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dancing to the song in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on both are ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing in this sleigh song tonight. Whoa, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing to the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on both are ring, making spirits bright. Fun it is to ride and sing in a one-horse open sleigh.
Ďakujem veľmi pekne. Že keď sa míňame s Fragile, používame tzv. Žbírkovú vetu. Ja im vždy poviem, ja som vám vravel, že raz vám to musí výsť. To sú obľúbené spomienky na legendu slovenskej populárnej hudby. Dámy a páni, ceny predsedu Prešovského samosprávneho kraja máme za sebou, čaká nás ďalšie kolo. V tomto prípade je už teda ceny PSK Prešovského samosprávneho kraja. A tú cenu reprezentuje fantastické umelecké dielo Gotická brána, čo iné, pre Prešovský samosprávny kraj s doširoka otvorenými dverami, je obrazom ústretovosti a otvorenosti ako predpokladu k dialógu, ale aj schopnosti prijímania nových podnetov a poznatkov. Zachovanie hlbokého odkazu kultúrnych a historických hodnôt Prešovského kraja bolo základným motívom k jej vytvoreniu. Povrchové stvárnenie ceny sa vyznačuje symbiózou vysokolešteného povrchu ako výrazu dokonalosti, to na jednej strane, a drobných štrukturálnych zásahov ako záznamov udalostí, ktoré krajom prešli a ktoré ho poznačili na strane druhej. Jej autorkou, teda autorkou ceny je akademická sochárka Eva Fischerová. Je naozaj nádherná. No ja sa teším, že rady oceňujúcich sa na našom pódiu trošku rozšíria, pretože medzi nás príde nielen predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán Milan Majerský, ale aj podpredseda Prešovského samosprávneho kraja, pán Jaroslav Makatúra, predseda komisie pre udeľovanie verejných ocenení Prešovského samosprávneho kraja. Páni, nech sa páči. Opäť platí samozrejme pre všetkých ocenených, pre všetkých laureátov, aby sme sa skúšali teda ladiť týmto smerom, tak aby z toho vznikol aj audiovizuálny záznam hodný nášho dnešného naozaj dôležitého spoločného stretnutia. Vítajte na pódiu, pekný podvečer aj vám a myslím, že si môžeme predstaviť prvú laureátku. Jej meno je Anna Eliášová. Profesorka Anna Eliášová prejavila lásku k zdravotníctvu už výberom svojho štúdia ako pôrodná asistentka so vzdelaním vo všetkých vysokoškolských stupňoch. Zaslúžila sa o vznik Fakulty zdravotníckych odborov Prešovskej univerzity v Prešove, na ktorej čele stála 16 rokov. Počas svojej kariéry vypracovala 52 vedeckých prác, 5 monografií a zaslúžila sa o prípravu 6 vysokoškolských učebníc. V roku 2009 bola vymenovaná za profesorku ošetrovateľstva a na Užhorodskej národnej univerzite jej bol udelený čestný titul doktor honoris causa. Je držiteľkou mimoriadneho ocenenia Biele srdce, ktoré získala za celoživotný prínos v oblasti ošetrovateľstva a v roku 2018 na národnej úrovni Slovenskou komorou sestier a pôrodných asistentiek. Aj laureátka Anna Eliášová má pripravenú svoju vizitku. Zdravotnícke povolanie nie je povolanie, je poslanie. Buď to človek má, že sa chce starať o ľudí, pomáhať im, alebo to nemá. Celý život sa držím citátu Romana Rolanda. Nič v živote človeka nie je také ťažké, čo by vlastným úsilím nemohol dosiahnuť. A to, čo som dosiahla, je moja drina. Je to odriekanie. Vždy som sa posúvala niekde inde, ale za mnou stali ľudia, ktorí mi vytvárali podmienky. Jednak na štúdium, jednak na moje cesty, ktoré boli nekonečné. A môj manžel s mojimi dcerami a s celou rodinou to ťahali za mňa. Keďže sme sa otvorili Európskej únii a svetu, tak som môjim takým krédom je chodiť sa učiť niekde inde od múdrych ľudí. A prešla som, poviem, pol sveta, aby som mohla uskutočňovať svoje ciele a svoje sny. Bola to doba víziev a človek asi stanoví ušľachtilý cieľ, spoja sa s ním aj nebesa. Jeden človek by to nedokázal, ale pracovala som vždy s jedným fantastickým tímom ľudí, ktorí sa dali nadchnúť mojimi cieľmi. A vždy som mala na to rozumný argument,
a oni išli do toho so mnou a im patrí tá najväčšia vďaka. Zaslúžený potlesk, cenu Prešovského samosprávneho kraja za mimoriadne celoživotné zásluhy v rozvoji slovenského zdravotníctva v oblasti ošetrovateľstva získava profesorka Anna Eliášová. Pani profesorka, nech sa páči. Želám vám všetkým príjemný dobrý večer. Pardon. Vážený pán predseda, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi povedať pár viet, aj keď myslím, že som to všetko už povedala vo svojom medailone. Nemôžem zrátať, koľkýkrát stojím na tomto pódiu, pretože či to boli slávnosti, či to boli inaugurácie alebo promócie, vždy tá chvíľa bola vynimočná. Aj dnes je tá chvíľa vynimočná. Ja by som sa z tohoto miesta chcela hlavne poďakovať ľuďom, ktorí stali pri mne. V prvom rade je to môj manžel, moje dve dcery a moje vnúčky, ktoré tu dnes so mnou stoja. Ospravedlňujem sa. Ďakujem pekne. Moje poďakovanie patrí Prešovskej univerzite, pretože za 16 rokov svojho pôsobenia navždy vychádzali v ústrety. Aj doteraz držia nám palce a my sme tí, na ktorých môžu byť hrdí. Ale moje najväčšie poďakovanie patrí všetkým, ktorí pracujú na Fakulte zdravotníckych odborov. Ako som povedala, je to zanietenosť týchto ľudí, pretože keď pred 21 rokov je tomu, sme začali budovať fakultu, tak som pri niekoľkých príležitostiach povedala, že ste mi dali vedro s pieskom a postavili ste ma na zelenú lúku. A mala som stavať hrad. Nemala som s kým, s čím ani kde. A dnes stojí inštitúcia, ktorá má európsky rozmer. Z 2 odborov je dnes 7 odborov a fakulta ďalej napreduje s úžasnými ľuďmi, pretože sám človek dokáže toho málo. Ale ak má okolo seba tým takýchto ľudí, ako som mala ja, a aké aj dnes pracujú na tejto inštitúcii, táto cena patrí im. A moje veľké poďakovanie patrí vám, vážení zdravotníci. A z tohto miesta chcela by som sa poďakovať vedeniu Prešovského samosprávneho kraja, že organizuje takúto akciu, pretože to sú ľudia, ktorí tvoria dejiny a ktorí robia dobré meno nielen v Prešove a v našom kraji, ale na celom Slovensku a vo svete. Chcela by som sa poďakovať oddeleniu kultúry,
pretože tak vzorne, jak oni pracovali, treba ich pochváliť. Chcela by som sa poďakovať poslancom, pani docentke Hrindovej s kolektívom ľudí, ktorí ma na túto cenu navrhli. A ak som na niekoho zabudla, tak ešte na záver jedno obrovské ďakujem. Pani profesorka, ešte raz ďakujeme, blahoželáme. Ďakujeme za vašu prácu, ďakujeme za vaše slová a každý, kto nemá srdce z kameňa, ďakoval aj za ten naozaj najľudskejší prejav, s ktorým ste dnes prišli. Nech sa vám darí, nech ste zdravá, šťastná a spokojná a my privítame ďalšieho oceneného. Je to folklórny súbor Vranovčan. Tento súbor patrí medzi popredné folklórne telesá na Slovensku. Za 55 rokov svojej existencie má na konte vyše 1800 vystúpení doma i v zahraničí. Diváci ho mohli vidieť v Európe, Ázii, Afrike či Amerike. V súčasnosti má 65 členov, no doposiaľ sa v ňom vystriedalo vyše 1700 mladých ľudí. Tvorí ho hudobná, spevácka a tanečná zložka. Folklórny súbor Vranovčan sa stal priekopníkom inovatívnej folklórnej tvorby, keďže nereprezentuje len tradičnú ľudovú kultúru, ale nekonvenčným spôsobom prepája folklór a divadelné umenie. Jeho tvorba si doteraz vyslúžila niekoľko desiatok významných celoštátnych i medzinárodných ocenení. Pri príležitosti 50. výročia založenia súboru dostal súbor Vranovčan, folklórny súbor Vranovčan, najvyššie ocenenie Ministerstva kultúry Slovenskej republiky za skvelú a výnimočnú reprezentáciu mesta, kraja a Slovenskej republiky. Opäť aj v tomto prípade ponúkame peknú videovizitku. Vranovčan sa v posledných rokoch, a nielen v posledných rokoch, ale vo svojej tvorbe snažil vždy byť originálnym. Nesnažili sme sa nikdy po niekom niečo kopírovať, ale snažili sme sa prichádzať s programami, s témami a s predstaveniami, ktoré majú nejakú pridanú hodnotu. Najväčším úspechom Vranovčanu je 1700 mladých ľudí, ktorí cez neho prešli. Skoro 1800 vystúpení, ktoré absolvoval. Stovky zahraničných zájazdov a vystúpení na nich a reprezentácia tak mesta, kraja, ale aj Slovenskej republiky. Tu sme sa vlastne dostali aj niekde inde, kde by sme sa možno za normálnych okolností nevedeli dostať. Čiže to je také, že ideme na zájazd k moru, kde proste máme aj tú zábavu, kde máme aj tú pracovnú stránku, že aj tancujeme. A tí ľudia sa tešia, lebo príde niečo pre nich nové, niečo, čo oni nepoznajú. Našla som si tu veľa kamarátov, s ktorými som dodnes. Proste je to taká druhá rodina. Celý život ma to bavilo a nevedel by som si predstaviť inú robotu, ako som robil. Predovšetkým to, že som sa venoval mladým ľuďom a prešlo mi cez moje oči, cez nohy, cez ruky niekoľko generácií. A toto je také potešenie pre človeka, že mohol odovzdať toto, čo získal niekedy mladým ľuďom, aby mohli žiť a mali do života temperament a chuť. Že všetci, čo sa tomu venujeme už dlhšie, že už je to tak v nás, že naozaj to človek ani nevie opísať ten pocit, keď je tu na sále a tancuje, keď počuje hudbu, alebo keď sme niekde na festivale a vlastne tam sú tí ľudia v hľadisku, tak to je akože naozaj taká odmena a myslím si, že človek, ktorý sa tomu nevenuje, to nikdy nepochopí, tak ako my. Takže naozaj je to také, tak to pohľadí až dušu niekedy. Aj v ťažkých momentoch sa dá tak obrátiť na ten folklór a naozaj je to taká psychohygiena veľmi dobrá. Ja som prakticky začal tancovať od malička. Na začiatku to bolo od rodičov veľmi nútené. Si ten prvý rok, 2 a potom to už išlo samo. Už som sám chcel tancovať a potom som skončil si Sifrošku, nastúpil do Vranovčanu a som tu prakticky doteraz. Mladí ľudia aj v dnešnej dobe sa
presvedčili o tom, že ten folklór dokáže byť naozaj výpovedným a vďaka ním sa podarilo v podstate dostať až do finále Zem spieva. My sme natočili niekoľko desiatok spotov aj do Kapury, aj do slovenského rozhlasu, do televízie. Absolvovali sme niekoľko desiatok zahraničných zájazdov. Práve teraz máme v čerstvej pamäti, keď sme sa vrátili z Kanady, kde ľudia, ktorí sa s nami stretávajú a ktorí žijú v zahraničí, Slováci, ktorí žijú v zahraničí, a my prichádzame ako taká injekcia, taká infúzia z Slovenska a vidno na ich tvárach tie slzy aj šťastia, aj smútku, že toho Slovenska tam v tom zahraničí majú veľmi málo. A keď prídeme či už ku krajinom do Kanady, alebo hovoríme v Dubline, tak práve na ich tvárach vidno tú najväčšiu emóciu. Cenu Prešovského samosprávneho kraja za dlhoročnú kvalitnú prezentáciu tradičnej ľudovej kultúry a významnú zahraničnú reprezentáciu získava folklórny súbor Vranovčan. A ja poprosím umeleckého vedúceho a choreografa súboru, teda folklórneho súboru Vranovčan, Petra Kocáka, aby prišiel medzi nás. Aj v tomto je Prešovský samosprávny kraj naozaj výnimočný. Ak by ste hľadali 5 najlepších v úvodzovkách folklórnych škôl na Slovensku, tak 3 z nich určite nájdete v Prešovskom samosprávnom kraji. Peter, nech sa ti páči. Prepáčte za ten úvod, ale my sme bývali na internáte spolu, takže sme to... Vážený pán predseda, vážené dámy, vážení páni, s veľkou pokorou za všetkých 1700 členov chceme veľmi pekne s mojím otcom poďakovať všetkým, ktorí sa zaslúžili o to, že túto cenu Prešovského samosprávneho kraja ako najvyššie krajské ocenenie tento súbor a tento kolektív môže dostať. Toto nie je o 2 ľuďoch, toto je naozaj o tých 1700 členov, tanečníkov, spevákov, hudobníkov, ale aj scenáristov, scenografov, režisérov, pretože cez Vranovčan mnohí z nich prešli. Toto nie je len o tých členoch, to je aj o všetkých sponzoroch a donoroch, ktorí Vranovčanu za tých 55 rokov pomáhali. Vyzdvihnúť chcem minimálne jedného, a to honorárneho konzula Ukrajiny na Slovensku, pána Stanislava Obického, ktorý na prelome rokov 2006-2007 tento súbor zachránil. Je pre nás veľkou cťou, že na prelome rokov 2011, 12 aj 13 sa k ním pridal Prešovský samosprávny kraj a v spolupráci s mestom vytvoril pre Vranovčan podmienky, kľud a pohodu pre tvorbu, lebo tento kolektív toto potrebuje. Vtedy vie tvoriť a za tých 10 rokov posledných, keď mal vytvorené tieto podmienky, priniesol na javiska, či už predstavenia Čierno-bielý svet, S Bohom, Človek, alebo posledné predstavenie, ktoré sme premiérovali teraz v septembri, Poklona, životopisný príbeh venovaný Janovi Lazoríkovi, ktorého poznáte tiež, Skrivian. Takže všetci, ktorí sa zaslúžili o to, že sa tento súbor dožil 55 rokov, a to aj členom, donorom, sponzorom, chceme veľmi pekne poďakovať obidvaja a zároveň v závere môjho príhovoru chcem, až sa mi slzy tisnú do očí, pretože tých 1700 ľudí, ktoré prešli cez tento súbor, mnohí z nich ďalej pokračujú vo folklóre a to, čo sa do nich vštepilo, im nikto nezoberie. A to sú hodnoty tradičnej ľudovej kultúry.
Pamätajme na to, odkiaľ sme prišli, pamätajme na to, kde je naša identita, pamätajme na dedičstvo našich predkov, pretože ak zabudneme na svoju históriu, tak národ prestane byť národom. Ešte raz obrovská vďaka za všetkých členov folklórneho súboru Vranovčan. Nesmierne si to vážime. Páni, ďakujeme pekne. Dávajte pozor pri návrate na svoje miesta. Zároveň, kým sa dostaneme k poslednej ocenenej, v tomto prípade, tak chcem poprosiť srdečne všetkých ocenených aj cenou predsedu Prešovského samosprávneho kraja, aj cenou Prešovského samosprávneho kraja, aby potom neodchádzali ešte, napriek tomu, že všetci už teraz ste pozvaní na malú recepciu, ktorá sa odohrá na poschodí vo foaje tohto krásneho kultúrneho stánku, teda divadla Jonáša Záborského, aby ste potom si spoločne s nami urobili jednu peknú fotografiu na záver. Myslím si, že aj táto cena, jej kvalita a intenzita nášho dnešného spoločného gala stretnutia si to zaslúži. Dámy a páni, dovoľte, aby som predstavil poslednú z ocenených. Ľubica Čekovská. Rodáčka z Humenného, vyštudovala teóriu hudby na Vysokej škole muzických umení a kompozíciu u profesora Dušana Martinčeka. V postgraduálnom štúdiu ďalej pokračovala na Royal Academy of Music v Londýne u profesora Paula Pattersona. Počas svojej kariéry získala množstvo ocenení, medzi inými aj Capernaum Composition Prize Kráľovskej hudobnej akadémie, Elsie Owen Prize Kráľovskej hudobnej akadémie, ISH Foundation Scholarship od JV Kráľovnej Alžbety, Kráľovnej matky, či cenu Jána Levoslava Belu za skladbu Klavírny koncert. V roku 2009 skomponovala pre Slovenské národné divadlo svoje prvé celovečerné operné dielo Dorian Gray. Okrem toho sa skladateľka v tomto roku stala patrónkou Mesta kultúry 2024, ktorým je mesto Humenné. A ja sa veľmi teším, že na Ľubicu Čekovskú sa môžeme pozrieť aj v rámci medailónu, ktorý sme natočili na pôde Slovenského národného divadla. Ja som si uvedomila jednu vec, už ako dieťa, že sa mi to páči. A že som začala cítiť, že ten zápal horí stále viac a viac. A keď som sa priblížila ku klávesám, k hudbe, myslím, k nástroju, tak som pocítila, že viem to počuť a skúsim si to aj zahrať. A ako si tak spontánne som sa zliala s týmto nástrojom, takže som si vedela zahrať, čo som počula. A potom ten sluch som si začala rozvíjať a vychádzala som z toho, že tá hudba bude asi moja najlepšia hračka v detskej izbe. Skladba nie je len, že si človek zahrá na klavíri a zahrá mu kapela niečo, alebo si niečo zaspievam. Ale skladba je naozaj remeslo, ktoré treba ovládať. Je to veľká zodpovednosť, hlavne keď máte, povedzme, objednávku pre nejaký orchester alebo niekoľko objednávok, alebo robíte na nejaké väčšie veci, tak musíte si vedieť správne zaradiť svoj čas. Človek netvorí pre ocenenia, alebo netvorí preto, aby raz bol oceňovaný. Tá práca je pre mňa je naozaj práca veľká zábava a veľká pasia. Milujem svoju prácu, skutočne. Je to nejaký priestor v tej hlave pomyselne, kde človek veľmi rád uteká a cíti sa dobre. Mladým tvorcom by som prijala takú správnu tvrdohlavosť a aby sa nebali ísť za svojím hlasom. To ovocie samozrejme príde, ale chce to nejakú tú prácu a ten čas a vytrvalosť. Takže vytrvalosť, tvrdohlavosť, trpezlivosť a všetky tie cnosti pre toho mladého človeka to možno, že znie veľmi, veľmi až odpudzujúco, ale ja si myslím, že nedá sa len to, čo sa nechce. Ja sa teším, že vám môžem priniesť aj jeden zaujímavý fakt. Viacerí to možno viete, možno nie. Ľubica Čekovská je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov ako jediná žena na tejto planéte, ktorej operu uviedlo Národné divadlo konkrétnej krajiny. Neuveriteľné. Naozaj je to tak?
Ja sa veľmi teším, že dnes bolo ocenených množstvo mojich priateľov a hádam najlepšia z nich je práve Ľubica Čekovská, ktorá získava cenu Prešovského samosprávneho kraja za jedinečný prínos v oblasti kultúry a hudobného umenia na Slovensku a za výnimočné výsledky s medzinárodným presahom. Žiaľ, včera sme telefonovali spoločne s Ľubicou a tá takmer vôbec nemá hlas. Je chorá, je jej to veľmi ľúto, ale prísť nemohla a tak ja by som teda poprosil, aby cenu prebrala pani doktorka Ivana Mocáková, teta Ľubice Čekovskej. Nech sa páči. Milý pán predseda, vedenie Prešovského samosprávneho kraja, drahí priatelia, je mi veľkou cťou poďakovať za ocenenie mojej vzácnej netery, za to, kým ona pre nás a pre vás je. A aj keď tvorí tu v tejto zemi, ale s medzinárodným presahom, pre nás je to naša Ľubica. A keď to pozerá v priamom prenose cez sociálne siete, tak ti chcem, Ľubica, povedať, že si naša najdrahšia, že tebe a tvojej rodine prajeme silu a zdravie a aby to takto šlo ďalej ako doteraz. Vďaka. Ďakujeme veľmi pekne, to mi nenapadlo. Ľubica, ak nás sleduješ, posielame veľa energie, takýto fantastický potlesk za všetko, čo robíš a naozaj práca, ktorú robíš, má významný presah. Je skrátka a dobre nadslovenská. Dámy a páni, chýlime sa k záveru nášho dnešného večerného spoločného gala stretnutia. Páni, vám ďakujem samozrejme takisto veľmi, veľmi pekne. Čaká nás ešte záverečná bodka, až možno taký ľahký výkričník v podobe skupiny Fragile a ich produkcie. Verím, že oceníte takisto potleskom. A potom vás pozývame, tak ako sme slúbili, na malé pohostenie, na recepciu vo foaje divadla Jonáša Záborského. A ja by som veľmi rád takisto poďakoval Prešovskému samosprávnemu kraju a jeho vedeniu za pozvanie, pretože pre mňa toto bola takisto obrovská česť. Pekný večer, majte sa. Stále šem veselý v malučkej chvíli. Stále šem veselý v malučkej chvíli. Narodził się Pan Jezus, narodził się Pan Jezus z Pannej Maryje, z Pannej Maryje. Narodził się Pan Jezus, narodził się Pan Jezus z Pannej Maryje, z Pannej Maryje. A keď się zrodził, cały świat stworzył. A keď się zrodził, cały świat stworzył. Slunce, miesiąc, gwiazdecki, slunce, miesiąc, gwiazdecki, na świat sposobił, na świat sposobił. Slunce, miesiąc, gwiazdecki, slunce, miesiąc, gwiazdecki, na świat sposobił,
náš viac spôsobiu. Aleluja, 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 hosanna, hosanna. A keď životom Herodes vedel, a keď životom Herodes vedel, za rozhodke malé deti, za rozhodke malé deti, zabíjačko zlo, zabíjačko zlo. Zabíjačko zlo. Aleluja, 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 hosanna, hosanna. A keď životom Pán nás viedal, životom Pán nás viedala, za rozesvom slnockom, za rozesvom slnockom, z miasta viezala, z miasta viezala, za rozesvom slnockom, za rozesvom slnockom, z miasta viezala, z miasta viezala. Aleluja, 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 hosanna, hosanna. Čím dlhšie budete tlieskať, tým neskôr bude catering. To si treba uvedomiť. Preto pristúpime k ďalšej piesni. Bude tiež slovenská, aby sme všetci rozumeli, aj keď v prípade predošlej gorálskej piesne to úplne nebola pravda. Jedine, že by tu bol nejaký gorál, alebo gorálka, alebo aspoň Natálka. Ale mnohé slova ste pochopiteľne rozumeli. Hej. My vám zaspievame veľmi známu slovenskú vianočnú pieseň, ktorá aj vo svete ju poznajú, vo svete ju volajú Come on Bratton to Bethlehem, myslím. Je to vysoko mobilizačná koleda. Proste oni sa zvolávali, hej, kedy neboli telefóny, takže zvolávali sa piesňou. Pochopiteľne. Takže môžete si spolu s nami zaspievať. Samozrejme v duchu. Poďme, bratia, do Betléma, Ježiško, dieťatko, budeme ťa kolísať. Ježiško, dieťatko, budeme ťa kolísať. Poďme, bratia, poďme spolu. Ježiško, dieťatko, budeme ťa kolísať. Ježiško, dieťatko, budeme ťa kolísať. My Ježiška
nevzbudíme. Ježiško, dieťatko, budeme ťa kolísať. Ježiško, dieťatko, budeme ťa kolísať. Búvaj, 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 ja. Búvaj, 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 ja. Búvaj, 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 ja. Búvaj, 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 ja. Tak ale že búvaj, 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 ja. Búvaj, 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 ja. Búvaj, ja. Búvaj, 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 ja. Búvaj, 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 ja. Ča, ča, ča. Aj, aj, búvaj, dieťa krásne. Ježiško, dieťatko, budeme ťa kolísať. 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 Ja si tu predsa len dám papierik, aby som presne vedel, predsa len, hej, lebo máme dvojhodinové vystúpenie teraz. Nej si robím srandu. Zaspievame vám len pár minút, aby ste mohli sa spolu porozprávať a využiť tu ten moment, že sa môžeme všetci tak stretnúť a pozdieľať ho spoločne a aj zagratulovať oceneným, ktorým veľmi gratulujeme a želáme veľa ďalších úspechov v práci aj v robote. Pokračujeme ďalšou známou slovenskou koledou Narodil sa Kristus Pán. Paru, pa, paru, paru, pa, paru, pa, paru, paru, para. Narodil sa Kristus Pán v Betléme, položený v jasličkách na sláme. Hej, sláma, sláma premila, nikdy si tak šťastná nebola. Hej, sláma, sláma premila, nikdy si tak šťastná nebola. Prorokovali zdáva proroci, že sa narodí ste v polnoci. Ej, polnoc, polnoc premila, nikdy si tak šťastná nebola. Ej, polnoc, polnoc premila, nikdy si tak šťastná nebola. Na nebi jasná hviezda svietila, národom všetkým dieťa zjavila. Ej, hviezda, hviezda premila, nikdy si tak jasná nebola. Ej, hviezda, hviezda premila, nikdy si tak jasná nebola. Pa, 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 pa,
Sláva nech je tiež Bohu na nebi a pokoj všetkým ľuďom na zemi. Hej, pieseň, pieseň premilá, nikdy si tak krásna nebola. Hej, pieseň, pieseň premilá, nikdy si tak krásna nebola. Hej, pieseň, pieseň premilá, nikdy si tak krásna nebola. Hej, pieseň, pieseň premilá, nikdy si tak krásna nebola. Keďže vám chceme pripraviť taký kľud pred Vianocami, čo je čoraz zložitejšie, každý rok je nejaký taký rýchlejší a rýchlejší všakže, tak vám zaspievame teraz pieseň, ktorá evokuje kľud určite a veríme, že si ju užijete a že ten kľud vám vydrží aspoň do rána. Haleluja. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the 4, the 5th, minor 4, the major lift, baffled king composing. Hallelujah, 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 Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew her. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne and she got your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 Well, maybe I've been here before. I've seen this room and I walk this floor. I used to live alone before I knew you. And I've seen the flag on a marble arch, and love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah, hallelujah.
you hear at night. It's not somebody who's cheating love. It's a cold and it's a broken. Ďakujeme. Ďakujeme pekne, skupina Fragile. Oni keby mohli, všetci by chceli byť z Prešovského kraja, ale še nedá. Ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, to je naozaj definitívny záver. V tejto chvíli už len poprosíme jednotlivých laureátov, aby prišli na pódium, sa odfotiť. Vy ostatní už máte voľno. Nech sa páči na recepciu. Páčilo sa mi, ako sme si tu žili v takej bublinke uzavretej. Bolo to veľmi príjemné, nie? Ja si myslím, že to bolo naozaj fantastické stretnutie. Budeme sa tešiť na 20. ročník. Dovidenia.